Tak ja s dnešným zápasom môžem byť tak trochu spokojný. Neočakával som, že to bude tak vyrovnaný zápas, pretože Poruba bola jednoznačný favorit dnešného zápasu. Ja si myslím, že dievčatá k tomu pristúpili dobre. Dneska nám vychádzali veci v obrane, dievčatá makali v obrane, pomohli golmankám, golmanka chytala, takže z tohto pohľadu som celkom spokojný. No máme rezervy v prechode do rýchleho útoku a samozrejme v útoku ako takom na postavenú obranu. To na tom budeme musieť teraz hodne zapracovať. Tak myslím si, že sme nezachytili začiatok zápasu a asi sa to s nami ťahlo celý zápas potom, to, že sme nezachytili ten začiatok. V čom vidíte najväčšie nedostatky v tomto zápase? Tak určite sme urobili niekoľko veľmi zbytočných technických chýb. Riešenie herných situácií, ktoré nám robia trošku problémy, keď sa nám naskytne príležitosť, nevieme to využiť. Sme docela boli v tej útočnej činnosti pomalí, nešlo nám to tak z ruky, takže tieto veci budeme musieť doladiť. No, dievčatá mali maturity, myslím, že tento týždeň toho mali dosť a preto aj môžem teda zhodnotiť, že pristúpili k tomu veľmi zodpovedne a som spokojný. Dnes ste nastúpili bez zranenej Kiki Pastorkovej. Bolo to cítiť? Určite áno, Kika je veľký prínos už len reprezentačnými skúsenosťami a to spraví veľa. Najbližšie nás čakajú ťažké zápasy. Čo bude treba zlepšiť do týchto zápasov? Tak ja dúfam, že už teraz babi vypustia na trošku z hlavy tie písomné matúry, ktoré mali teraz, takže sa budú viac koncentrovať aj na tréningoch a bude tam väčšia pohoda a všetko sa nám bude viac dariť aj tam a potom aj v zápase.